fakt nevieš narátať ani do troch? Viem, ale nechcem. No. Už s tým prestaneme, áno? To je pre ocka! Oco dnes príde na večeru? Nie, prečo? Príde navždy. To určite. Zlatko nepríde. Videla som, ako sa dnes v škôlke cmučkáte. No nie. Vidíš, hovorila som ti, že mám pravdu. Ocko s maminou sú zase spolu. Mami, je to pravda? Samozrejme, že nie. Ja som vás videla. Ty sa do toho nestaraj, toto sú záležitosti dospelých. Ja nie som malé decko. A prečo mi nikto nič nechce povedať? Zlatko. Váš otec dneska urobil jednu veľmi peknú vec. Zachránil nám škôlku. A ja som mu za to veľmi vďačná. Ale to je všetko. Takže sa k nám môže vrátiť? Nie, nemôže. Ešte stále sa na ňu hneváš? Zlatko, nehnevám sa. Tak potom prečo nie? Pretože je to zložité. To si už hovorila 500 milióny krát. Podľa mňa nič na tom nie je zložité. Také malé decko ako si ty tomu rozumieť nemôže. Nechaj to na dospelých. Minulýkrát, keď som to nechala na dospelých, dopadlo to hrozne. Kto vie? Možno, že teraz to dopadne dobre?